Dobré ráno. Útorok 6.7. Dneska je Patrika. Vyhodil mi to telefón, takže dneska mám meniny. Inak by som to ani nevedel. Je 6 hodín ráno a ja znova nabieham na tie pôvodné execute zvyky. Ale predtým všetkým idem sa najprv postaviť na váhu. Shoot me down soon. 75,6 kg. To je oproti súťažnej váhe presne o 5 kg viac. To znamená, že sme od súťaže aj po súťažiach chalanov pribrali presne 5 kg. Nedá sa povedať, že čisto tuk, lebo samozrejme bola tam nejaká voda a podobne, ale ako ste ma počuli rozprávať už na Instagrame, ideme robiť ešte jednu formu. Ideme robiť ešte takú udržateľnú formu, ideme to robiť do konca júla a ešte sa máte na čo tešiť. Toto mi už veľmi chýbalo, lebo posledné dni, priznám sa, niekoľko dní po súťaži som mal snahu znova sa vrátiť k pravidelnému behaniu, k pravidelnému čítaniu knihy a všetkým tým veciam, ktoré sme si v execute parade nastavili, ale to tempo posledných dní, keďže sa makalo na mnohých veciach aj v rámci Journey to Greatness pripravovanej kolekcie, aj v rámci meetupov, ktoré pre vás plánujeme, aj v rámci súťažných príprav chalanov. Všetci v týme sme mali nejaké povinnosti aj v osobných životoch, ktoré sme sa snažili sklbiť a môj spánkový režim tieto posledné týždne bol taký rozhodený, že nespal som napríklad v kuse, že večer som si lahol a 6-7 hodín by som spal, kým mi ráno zazvoní budík, ale 2 hodiny som si v noci pospal, potom uprostred noci som zase niečo robil, čo som musel robiť, aby na ten druhý deň bol ready. Potom niekedy uprostred dňa som si znova na 2 hodiny lahol, keď sa mi vyskytla nejaká bublinka v dni. A do takéhoto fakt hektického režimu bolo veľmi náročné zakomponovať tie naše rutinky ako pravidelný beh a tak. Ale veľmi dôležité je, že som cítil na sebe to ohromné množstvo stresu. Moje myslenie nebolo také jasné, moja pohoda, moje nálady boli rôzne. Teraz som rád, že som celý ten systém prekopal, znova prenastavil a dnes je vlastne prvý deň, kedy už ideme podľa nového režimu. Videoséria Execute 2021 je jednoznačne najdlhšia a najkomplexnejšia videoséria, akú som kedy pre vás točil. Pevne verím, že sa vám páči. Ak áno, dajte hneď teraz palec hore. Cvičili sme von, doma, vo fitku, chodili sme behať, kopec iných zvykov sme inštalovali do tých našich denných režimov. Ak ste si niečo odnesli, tak som veľmi rád. A ešte si verím odnesiete, lebo pokračujeme až do konca júla, čo je ešte od dnes nejakých 25 dní. A za týchto 25 dní sa pokúsime priniesť ešte jednu takú udržateľnú formu. Nejdeme robiť nič drastické v zmysle, že nejaké také tie súťažné nulky, cukrovačky alebo ja neviem čo všetko, čo ste mali možnosť vidieť v tej súťažnej príprave. Ale skôr za týchto 25 dní vytvoríme znova tie pôvodné execute návyky, ako je pravidelný beh ráno, ľahšie raňajky, upravenejšia strava, pravidelný tréning, silový, vonku, doma, aby to telo jednak dobre fungovalo, aby sme sa cítili ako mašiny a aby tie dni boli proste krajšie a my zároveň možno v takom sekundárnom ohľade aj lepšie vyzerali, cítili sa sebavedomejšie. Mnohí z vás ste mi písali, že keď ste chceli začať behať, že vás trápilo, že nemáte dostatočnú kondičku napríklad, že vás buď boleli nohy, alebo na druhý deň, že ste mali veľké svalovice a že vás to veľmi demotivovalo. A chcel som vám k tomu len povedať, že ja to nemám inak, priatelia, a verím, že aj teraz po týchto 3 týždňoch, kedy som z toho ako keby vypadol, lebo telo sa adaptuje nie len na to, že keď niečo robíte dlho, že napríklad chodíte behať, tak vaša kondička ide hore, ale aj keď behať nechodíte, tak vaša kondička ide dole, lebo si telo zvyká na ten
komfortnejší režim. Takže ja určite zajtra budem mať tiež svalovicu, teraz ešte kráčam, ale za chvíľočku pobehnem, ale taký tip som vám chcel dať, že keď idete behať prvé razy, tak radšej choďte kráčať rýchlejšou chôdzou, možno si nájdete aj nejaký nerovnejší terén, povedzme, že budete kráčať do kopca, aby to bolo náročnejšie, zvýšite tep, toto určite zvládne každý a pomalinky sa na tú záťaž budete dostávať. Ako náhle budete vidieť, že ešte by ste zvládli trošku viac, tak kľudne nejaké časti v tej trase, ktorú si stanovíte niekde vo vašom okolí, niekde v prírode, pobehnite. Napríklad, ak teraz viem, že kam až chcem bežať približne a viem, že s dýchom to dávam zatiaľ celkom dobre, tak povedzme, že na týchto 100 metroch by som pobehol. Nemusí to byť sprint, môže to byť obyčajný výklus, ale vyššie tempo, nejaký jogging. Potom znova budem nejakú pasáž kráčať a tak zajtra, keď pôjdem behať, tak skúsim nie 100 metrov, ale 150. Potom ďalší deň, keď pôjdem behať, tak už to skúsim možno hecnúť aj na 300 metrov a pomaly tých úsekov v tej dráhe bude viac a viac a viac, až sa verím, že za 2 týždne dostanem na to, že celú tú trasu proste odbehnem a ani mi to nepríde. Určite sa netreba hneď od začiatku, keď začínate behať, hecovať, že idem odbehnúť za každú cenu čo najvyšším tempom 30 minút, lebo vás to práve naopak demotivuje. Tá svalovica bude určite intenzívna a tiež to, ako sa budete pri tom behu cítiť, sa vám nebude asi páčiť, lebo budete zadýchaní. Na pozadí vám začne hrať tá psychika, že ja neviem, nie ste možno dosť dobrý, lebo váš sused to beha úplne na šupu, ale to, že to beha na šupu, k tomu viedlo možno pol roka takého behania, takého kadejakého, preto je lepšie začať takýmto systémom. Úplne podľa seba ignorovať ten fakt, že ten beh je nejaký podelený, že nejaké pasáže bežíte, nejaké kráčate a tak, ale verím, že za veľmi krátky čas si vytvoríte z toho aj príjemný návyk, kedy vyčistíte hlavu, nebudete sa sústrediť na to, že proste za 30 minút potrebujete odbehnúť čo najviac, ale bude to ďaleko konštruktívnejšie, lebo tie kroky sa počítajú, vaše telo sa hýbe, ten metabolizmus fičí a to je to, na čom záleží. Takže môžete spojiť príjemné s užitočným a povedzme naplánovať si v hlave ten deň, nejak tie povinnosti, čo vás čaká, prísť tam už s úsmevom, lebo už ste niečo aj pre seba spravili, neumreli ste pri tom a je to super. Silového cvičenia, tak je skvelé, že možnosti máme neobmedzené, pretože zatiaľ nemáme nejaké tvrdé lockdowny alebo nejaké karantény a podobné veci, ktorými sme si už prešli a my sme sa v tých časoch veľa naučili, takže ja vám poviem, že či by som mal cvičiť doma alebo vo fitku, tak viem, že z toho tréningu už dokážem vyťažiť veľmi veľa, zároveň ma to baví, lebo som sa naučil kopec princípov a teraz vlastne v rámci týchto 25 dní budeme cvičiť aj doma, aj vo fitku, aj vlastne vonku a niektoré tie princípy dokonca spojíme. Uvidíte, že aj tie tréningy vo fitku budú mať taký trošku iný nádych, možno taký trošku viac funkčnejší. A ja sa na to veľmi teším, lebo ja som tie tréningy už teraz posledné dni praktizoval a jednak aj výkonnostne cítim, že sila je hore, kondička je hore, aj to telo to dokáže formovať, tie svaly dostávajú parádny stimul a nachádzam si v tom celom systéme taký svoj veľmi sofistikovaný alebo taký môj osobný štýl cvičenia. Možno to nie sú také tie klasické bodybuildingové veci, ale vie mi to prinášať výsledky, baví ma to a naturálne dokážeme s tým telom pracovať veľmi efektívne a to je to, čo ma na tom baví najviac, takže vieme prinášať výsledky. Ojoj, žihlava.
Išiel som akurát čítať knižku na 20 minút, ale volal mi Mojo, či by som ho nehodil do práce, nakoľko má auto v servise, takže idem ho previesť. A medzičasom ste mi napísali milión prianí k meninám, veľmi si to vážim, ale ja som zrovna ten typ človeka, ktorý si to uvedomí, až keď mu niekto napíše, že má meniny. Takže asi tak. Vy ste ako na tom? Napíšte mi dole do komentára, že či si potrpíte na tom, že jo, dneska má meniny, alebo tiež si to uvedomíte, až keď príde ten deň. Ešte než sa pohnem, keď je reč o knižkách, tak ak chcete začať behať, tak vám odporúčam knihu Dobehni svoj mozog. Hovoril som o nej v prvých epizódach Execute 2021. Tí, čo sledujete Execute od začiatku, už viete, o čom hovorím. A v knihe sa popisujú všetky tie benefity. No, ja som rekreačný bežec, hej. Ja sa nejdem nazývať nejaký profesionál, ktorý by tu proste vedel všetky tie tipy, triky, ako behať správne, došlapovať a robiť z toho nejaký úžasný výkon, časovky a podobne. Skôr to vnímam, že čo mi ten beh vie dať, aké benefity k tomu, čo robím, ako pracujem, akú psychickú pohodu, aké endorfíny vyprodukovať a aké je to dôležité aj z toho hľadiska telesnej zmeny, že ten metabolizmus je aktívnejší, že tie kalórie nejakým spôsobom pálime. Takže táto kniha je v tomto úplne skvelá. Dobehni svoj mozog. Ešte raz. Hello. Hola, ¿cómo estás? Amigo. Čau. Čau, čau. To máš jednači. Ďakujem. Také sajfa nám tu rozpráva v rádiu. Bro, ako sa cítiš po súťaži? Fíha. Keď už ťa tu mám, sa sa spýtam. Asi. Môže ľudí zaujímať. Ten súťažný deň, to som nechápal ani, čo sa robí. Ani proste, naozaj to bolo strašne rýchle. Všetko, človek si to uvedomil až na druhý deň ráno. Keď stál v prehode nahedený, oddychnutý. Nahedený hlavne, čo? Presne tak. Až vtedy som si uvedomil, že čo sa vlastne stalo v ten deň. A že aký kus cesty a kus práce sme odviedli za tie 2,5 roka. Hlavne ty. Ale tentokrát si tú súťažnú prípravu dotiahol až do konca, vieš. Minulý rok sme v obývačke si lepili pásku na zem. Veď práve, a konečne mi to bolo. No. Ma ide vyhodiť, ako v GTAčku. Ešte poď sem. Pozdrav. Čaute, Luci. Čaute, Luci. Čo je? Poď ešte von. Ale my sme mali talk. Bože, 2 minúty. Pauza, chvíľu, strich. Ľudka mi zavinšovala k meninám ešte, milé od nej. Aké máš plány teraz vlastne po súťaži? Nabehať, ale taký čistý objem, aby proste to viac išlo do tej sily, do svalstva, nie moc do tuku. Čiže by si chcel asi dobehnúť partie, ktoré presne tak, ktoré v podstate na tej, ktoré som dostal feedback na súťaži, že proste ako boli ramená pri mne, tak tie trochu zobjemniť, proste zväčšiť. A zase je super, ja to vždy hovorím, že najprv spraviť jednu súťažnú formu, alebo to vyrysovať na minimum tuku, aby človek videl, ako tá postava vlastne vyzerá, vieš, kde máš, čo máš väčšie, čo máš menšie, ako vyzerajú tie proporcie, ten pás, ramená, nohy, ruky. A od toho sa vie potom človek odraziť, nastaviť ten ďalší režim, tú objemovku, aby o rok mohol prísť znova lepší. Takže týmto sa chcem vrátiť aj k tomu, že keď sme boli pred tou súťažou, tak niekedy prišli aj také reakcie od ľudí, že Mojo ešte nemá na súťaženie a tak, že proste to sa mi nie celkom páčilo, lebo ste Moja porovnávali možno so mnou, lebo ste mňa videli súťažiť a ja cvičím proste hrozne dlhý čas už. A to sa nedá porovnávať. Jednak to boli dospelé majstrovstvá, toto boli juniorské majstrovstvá Slovenska. A čo som chcel povedať je, že presne za tým účelom aj Mojo asi do toho hlavne šiel, že zistiť, na čom je. Chcel si odniesť tú súťažnú skúsenosť, aby sa vedel nastaviť na ďalšie roky. Presne tak. Okrem toho, že to dopadlo tak, že má doma striebro, tak myslím, že práve túto skúsenosť dostala a teraz ty môžeš pracovať, bro. Určite. Ja som nešiel na tú súťaž, že proste tvrdohlavo, že idem to vyhrať, idem tam proste mať vysoké nádeje, vysoké ego, ktoré naozaj nebolo ani netreba.
ale ísť si po tú skúsenosť do toho života, že v podstate ja som sa posunul úplne iným smerom, stretol som tam veľa zaujímavých ľudí, veľa takých ľudí, ktorí ma vedia naozaj naučiť niečo do života a hlavne do tohto fitness. A už je to len na mne, či to využijem a idem ďalej, alebo proste zostanem stať. Ale to... A ideš ďalej? Ideme ďalej. Ideme ďalej. Ideme tá ďalej. Pesnička. Tuto tvár ešte uvidíte. I don't wanna wake up. Áno, leto je tu, cítim to, pretože ma parádne doštípali hovady. Ja počas toho, ako som hovoril, som možno až tak nevyzeral, ale potom som odbehol na takú polnú cestu, nazvime to, popri ktorej bola lúka a tam som sa nestíhal proste ťapkať ako si. Tu som sa ťapol, zabil jedného, tu mi sadli dva medzičasom. Všimol som si jednu vec, priatelia. V mojej tvorbe, keď som si tak spätne pozrel niektoré vlogy, že veľmi oddelujem ten fitness content od mojich celkových dní, čo počas tých dní robím. A snažím sa vám dať von to, ako trénujem, ako cvičím, taký ten biznisový chod celej veci, taký ten organizačný chod celej veci vynechávam, lebo mi príde, že som fitness youtuber a tvorím fitness content, takže tieto veci automaticky nie sú pre vás zaujímavé. Ale možno sa mýlim a možno je to niečo, čo by vás zaujímalo. A preto mi hneď teraz, prosím vás, napíšte dole do komentárovej sekcie, či by vás zaujímal aj taký backstage toho, čo sa vlastne robí, ako vznikajú, ja neviem, fotenia, točenia, čo všetko plánujeme, ako riešime vlastne Journey to Greatness obchod, ako vznikajú nové kolekcie. Ak by vás to zaujímalo, tak pre mňa by to možno bolo dokonca aj jednoduchšie točiť možno aj toto do tých vlogov, pretože je mi to prirodzené a nemusím tým pádom filtrovať takú tú moju fitness tvorbu od tej biznisovej pracovnej veci, ak mi rozumiete. Možno niektorí z vás majú v záujme rozbiehať nejaké vlastné brandy alebo pracujú s niektorými vecami a mohli by chcieť načerpať nejakým spôsobom inšpiráciu alebo nahliadnúť do toho nášho zákulisia. Uvedomil som si to, keď som dneska chytil objednávky, ktoré mám vlastne tu na vzadu naložené a idem ich práve zaniesť na poštu, aby boli doručené k vám čo najskôr. Presne keď som chytil vaše balíčky do ruk, tak som presne dostal tú myšlienku do hlavy, že toto by som mal točiť, nemal točiť a tak to proste teraz točím. Tak mi prosím vás napíšte ešte raz dole do komentára, či tento content chcete vo videách vidieť. Medzičasom si idem ešte vyzdvihnúť balík do Alza boxu. Je kódik. 9, 4, 0. Mali by to byť farby do tlačiarne. Poďte, nech sa páči. Stars up above me, stars in my eyes, fire below me, start in the rhymes. Ďakujem, dovidenia. Na jeseň sa môžete tešiť na novú kolekciu. Na toto ste sa pýtali už viacerí. A nie, nie je to cigareta, nie je to, nehorí to, nemá to v sebe nikotín, je to vlastne kofeín a taurín. Ja to využívam, keď dlhšie robím nejakú kreatívnu prácu. No, tak niečo. Tej pošte a vašim zásielkám. Na poštu sme to vlastne nastavili na Slovenskú poštu v rámci Slovenska a Česka od začiatku projektu. To bolo ešte pred tými lockdownami a banke, tak sme sa vás pýtali, ako vám je najlepšie vlastne zásielky si vyzdvihovať a doručovať. Vtedy bola pošta najlepšia. Teraz po tých lockdownoch zisťujeme, že teda o mnoho viac ste si obľúbili kuriéra,
akurát riešime tú logistiku cez kuriérske spoločnosti a platiť sa bude dať kartou na webe. Takže bude to znova o niečo komfortnejšie. Aj po tých lockdownoch, kedy vlastne sme nemohli vychádzať z domu, tak ten kuriér tieto veci rieši lepšie, tak túto možnosť chceme priniesť s novou kolekciou. To sú všetko veci, na ktorých sa máka na pozadí a vlastne usilujeme aj o ten váš čo najlepší zážitok jednak s našimi produktami, jednak s nami ako atletmi a s tou našou Journey to Greatness kultúrou, ktorú tu na tú našu československú scénu postupne s našim celým tímom prinášame. Takmer 7 hodín večer a ja letím ešte na tréning. Ešte stále som sa nedostal do fitka. Takto nejako vyzerali tie dni aj v tých prípravách. Aspoň si viete spraviť teraz predstavu. O 9.00 zatvárajú fitko, tak mám hrudník s tricepsom, vlastne push aj s ramenami, takže pevne verím, že stihnem odcvičiť. Snáď nebude tá zápcha. Trvá dlho, ale to bude OK. Mojo by ma mal už čakať vo fitku, paradoxne, ale mám ja jeho veci tu na aute, takže tiež nemôže začať cvičiť. Nikdy si nenechávajte veci v aute u kamoša. Ozaj, ale môžem využiť čas a povedať vám trošku viac k tomu vaporizeru, ktorý ste videli na Instagrame a pýtali ste sa hodne naň. Takže čistý kofeín a taurín. Žiadny nikotín, nič tam nehorí ako pri normálnej cigarete, že vlastne fajčíte ten zhorený papier alebo nejaké také škodliviny. Takže to je to, čo sa mi na tom páči. Ja cigarety nepreferujem absolútne, ale toto je niečo, čo mi pomáha sústrediť sa, keď robím dlhšie za počítačom, alebo naopak, keď šoferujem na dlhšie trasy, tak proste držíte niečo v ruke a ten kofeín vás ešte aj povzbudí a je to fajn. Nemá to žiadne tlačítko, ktoré by ste museli stláčať, jednoducho chytíte a iba ťaháte. Príjemne to vonia ako energetický nápoj, ani stopa po cigarete, pretože ono to fakt s cigaretou nemá absolútne nič. No a není to ani teple, takže hoci kde to máte ovrecku, kedykoľvek to vyťahnete a proste si takto pofukujete dým a spríjemňujete si čas. Jedna stojí myslím okolo 10 eur a mala by vydržať 300 potiahnutí, takže je len na vás akou intenzitou, to budete ťahať, toľko vám asi vydrží. A vyzerá, že sme sa pohli. Update, pohli sme sa asi 7 metrov a čakáme znova. Takže volal som medzičasom Mojovi, že aká je situácia a našťastie Meška tiež. Takže myslím, že prídeme naraz. Čo zývaš? Dneska to čistý Matrix. Keby sme mali opísať, koľko máme energie dneska na ten tréning, ako by si to vyjadril? 1%. Ako batéri, vieš, keď máš na telefóne, že... Zapnúť núdzový režim a... Núdzový režim je u nás N1 plus Arginine. No. To zvládneme, bude to dobrý tréning. Jasné, že hej. Ahoj. Čo vám dám? Život. Ružomberku a idem sa dať očkovať. Tu je vakcinačné centrum, takže dám vám potom vedieť, čo ako, nejaké účinky, či ma to nejak utlmi, alebo niečo, či môžete cvičiť pri tom potom. A tak. Oh, I've been running from the law.